Výkon bol pre mňa zatiaľ najlepší v tejto sezóne a to ma veľmi teší. A touto cestou by sme sa chceli ako uberať. Chceme vyhrávať, ale teší ma, že Slovan nebol dobrý herný výkon. Následne sme to proti Lehote zlepšili a znova sme to posunuli o level ďalej. A takýmto spôsobom chceme hrať a vyhrávať a zlepšovať sa. Hovorím, že keď hodnotím ten zápas, dostali sme prvý gól po situácii, ako sme sa chystali. Čiže my sme mali nepustiť toho hráča centrovať, mali sme ho zdvojiť, prepadli sme tam na čiare a zároveň sme nepokryli hráča na zadnej tyči. A to isté do druhého počasu sme vstúpili fantasticky. Hovorím, že ten úsek do toho gólu, dostali v 70. minúte. Ten úsek dovtedy bol výborný. Mali sme tam šancu na vyrovnanie, mali sme obrovskú šancu na vyrovnanie ešte v prvom počase v 44. minúte. A následne sme znova dostali gól. Situáciu som ešte nevidel, ale podľa môjho názoru sme tam neboli v počíslení. Že tá situácia dala sa pokryť ten hráč, to bol taký zlomový moment. Následne ma ale teší, že sme sa tak neodovzdali, dali sme kontaktný gól znova cez Pudila. A pre mňa tam boli nejaké ešte pološance, či Osa je z odrazenej lopty, či Bugár z odrazenej lopty. Viac centrov tam musíme dávať do pokutového územia, viac ešte 1-1. Čiže je tam prístup na zlepšenie, ale uzavrel by som to tak, že máme tu hráčov ako Bugár, ktorý hrá dneska 30 minút takmer po roku. Máme tu hráča Adamkoviča, ktorý má obrovský potenciál, ale v Trenčíne hral 90 minút, neviem, kedy hral naposledy. Max hral dneska výborný zápas, ale tiež dostal po dlhej dobe takmer celý zápas, čiže máme tu hráčov s obrovským potenciálom. A ak máme prehrávať, čo nechceme, tak chcem prehrávať tak ako dneska, takým spôsobom. Poviem tak, ak super bráni v hlbokom bloku s 9 v niektorých situáciách s 10 hráčmi, tak tie najväčšie týmy na svete majú s tým problém. A na to, ako v hlbokom bloku bránili, alebo neviem, či to bol ich plán, alebo či sme tam svoju kvalitu do toho hlbokého bloku dostali, to sa musíte spýtať trénera a hosti na domácich, ale na to, akom bloku boli, tak by sme tých šancí mali veľa. My nemôžeme očakávať, že si proti takej dobrej defenzíve a tak nízko stiahnutí vypracujeme 5 šancí, my proste musíme byť efektívnejší, ale zároveň úplne súhlasím s tým, že musíme ešte viac flotu do pokutového územia dostávať. Adam je útočník ročníka 2005. V príprave bol náš najlepší strelec spolu s Lachovičom. Dal druhý gól v treťom zápase a my teraz nemôžeme očakávať, že Pudiel bude dávať v každom zápase 3 góly. On dal 1 gól, robil zase veľa roboty bez lopty. Viem, že mal šancu, mohol dať 2, mohol dať 3, ale my to v jeho veku nemôžeme očakávať. Ja ma teší to, že dal 1 gól, aktuálne v sezóne je náš najlepší strelec, má 2 góly, Lachovič má 2 góly a má obrovský potenciál. Doteraz hrával na kridelnej pozícii a on sa bude zlepšovať a raz príde fáza, keď bude mať 25 rokov, dáte 3 góly v zápase a bude hrať ligu, nie druhú ligu. Adamkovič pôsobil podo mňou rok v Spartaku Trnava U19, čiže on dokonale vie, čo chceme hrať a zároveň on potrebuje dostávať minutáž, lebo hral dneska dobre, ale vie hrať ešte oveľa lepšie, keď bude mať hernú prax.